Kde je Luka? Že neprišiel? Luka? A odkiaľ to mám ja vedieť? Čo je? Čo si sa sem dovolil s takým relom? Ja som blázon. Čo? Počúvaj, my sme s Lukom skoro v lese havarovali v avte. Havarovali? Hneď sa ti nestalo, si v poriadku? Nie som v poriadku, lebo vtedy som prišiel na to, že bože, do jakej bitky som namočil svoje dieťa. Čo? Ty to tomu nerozumieš? Nie. No keď vyhrá ten Poliš, tak my, kamarát môj, my sme dvaja skončili. Hej. Čo? Lebo Zorka sa nás zbaví tak, že nás už v živote nikto nenájde. Bože, do čoho som to ja namočil svoje dieťa? Žeňa, prosím ťa, nepreháňaj. Ježišmarja, keď sa ešte toto pokosil. Doteraz sme všetko pohnojili. Ja som musel na fare rozbíjať tie taniere s tými orieškami. A potom som ešte klamal o našich zvykoch a obyčajoch, a to ešte pred biskupom. Vidíš, a teraz ja tebe nerozumiem ani slovo, ale už keď sme pri tom, náhodou nevieš, čo Zorka plánuje s tým porcelánom? Porcelán má teraz na starosti Petra. Čiž, to je ako, že teraz to dieťa bude viesť biznis? Tak dieťa, no je ešte mladá, ale Zorka ju zauča, vieš? A keď ju zaučí, tak Petra prevezme celý biznis. To ešte sa uvidí, ako sa jej podarí ten porcelán predať. Lebo keď nie, tak si ho môže rovno nechať ako veno. No, keď už hovoríš o vene, tak... Čo je? Čo sa škeríš? Včera po obede s mojím Sergejom riešili účtovníctvo u nás doma. A potom boli spolu v aute. A zrazili spolu biskupa. Ti poviem, že medzi tými dvoma niečo je na 100%. To mi ver. To je akože... Petra s tvojim Sergejom? Však Petra nie je hlúpa, že by sa dať dohromady s takým chlapom, jak tvoj Sergej. Čo sa rehočeš? Čo Sergejovi ako chlapovi chýba? Čo? No nič. Hey? Len sa smej, nič také neexistuje. Počúvaj, tvoj Sergej proti môj Mikitovi, to je ešte menej, to je len pol chlapa. A je presne jak jeho pivo, čo čapuje v bare. Sama pena, spúkneš a zostane len toľko. Kamarát môj zlatý, Sergej je ako pitbull. Ten, keď sa zakusne do baby, tak ju nepustí. A keď bude Petra šéfovať, tak on bude šéfom tiež. Priprav sa na to.